pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť túto dozu, ktorú ponúkame v objeme 650 ml a je doplnená o tento uzáver, ktorý si vieme pomocou tohto maličkého uška veľmi jednoducho buď odobrať z dozy, alebo naopak dať na dozu. Samotná doza, samotné sklo, z ktorého je doza vyrobená, je tvrdené borosilikátové sklo značky Glasslock, ktoré znáša teplotu až do plus 120 stupňov Celzia, čo nám umožňuje pohodlné zohrievanie v mikrovlnnej rúre a podobne. Toto sklo je naozaj veľmi odolné, kedy tá odolnosť je vysoká. Vidíte, že pri drsnejšom zaobchádzaní sa tej doze nič nestane, keďže to sklo je naozaj veľmi kvalitné a testované pre styk s potravinami. Ako celok s tou dozou tvorí veľmi kompaktný predmet pre využívanie v domácnosti, pre využívanie v kuchyni, kedy vieme vďaka celej tej prehľadnosti toho kompletu veľmi ľahko kontrolovať obsah dozy.